47. ročník, je to tak. A tento rok nás čaká Medzinárodný filmový festival Ekotop Film, Envirofilm, na ktorý vás srdečne pozývam. Slovenská premiéra dokumentárnych filmov sa tento rok uskutoční online. Pre divákov všetkých vekových kategórií je pripravený pestrý filmový program a chýbať nebudú ani diskusie či ekovýchova pre deti. Tohtoročný Ekotop Film Envirofilm ponúkne nielen krásy prírody, ale aj problematiku, ktorá nás všetkých bezprostredne zaujíma a týka sa nás, a to je trvalá udržateľnosť. Sice v pohodlí domova, no prídeme si festival pripomenúť, prečo a ako byť lepšími. Na Medzinárodný filmový festival Ekotop Film Envirofilm je všetko pripravené. Pridajte sa.